Nie všetci majú to, čo máme my. Čo máme my? Nie každý Má dôvod na radosť. Avšak radosť Rozdávaním rastie. pomôžme deťom. Ktoré to veľmi potrebujú. Skúsme dobrou novinou Zmeni svet. povzbuď rodinu. Priateľov Známych. a nechaj prehovoriť svetlo nádeje Skrze skutok lásky. Skutok lásky. Pusti si zvesť o Kristovej láske a požehnaní Tvojsieho domu. do svojho domu. Aj ty si pozvaný prijať nás Oleníkov medzi seba a pomôcť deťom z tretieho sveta. Ďakujeme.